priatelia, ja som Lixar a dneska si pôjdeme hrať hru z Robloxu SCP. Ten, kto to nevie, no tak je to to... No proste, viete, to sú tie monštre, ani ja o tom veľa neviem. Ale no, takže ja už ste si mohli všimnúť, sme v Robloxe. A dneska trošku si preskúmame tieto SCPčka. Že aké tu sú a čo tu také máme, lebo toto som už dávno nehral a dosť ma to zaujíma. Dokonca tu máme že aj zbranie, no tak ja pôjdem takto. A teraz by sme mohli ísť na prvé SCP. No, ako moc sa tu nechce. OK, poď. Čo tu je? Kámo, to čo bolo? OK, to bolo divné. Tak ideme ešte raz. Čakaj, no tak ja si dám takto. Tak. Krása. Ešte dáme tieto dve, nech máme... Oh my god. Tak toto nie. Ja si pamätám, že keď som toto hral, no tak sme... Že sa tu dalo ísť aj kde von. A najprv by som si otestovať ešte nejaké SCPčka. Tak skúsim tu. Kamo, tak tu nejdem. A viem sa to, no tak to riskneme teraz. Za toto... Musíte dať like, kamo, si sa pozrieť. Poď sem. Kamo, ne. Za toto musíte dať odber. No, utekaj, yes. Kamo, to čo po mne ide? What do you mean? Radšej to zaviem. SCP Object Class Cater? Ja ani neviem. To tak tam nejdem, to je také laboratórium. Čo tu? Ty budeš ma naháňať ešte? Ja neviem si strieľať. Prenasledovať a ich tak, kde musím zabugovať, ale poznám tu pár vecí. Kamo, ja viem už, čo tu je. Tu som taký bol, áno. Kamo, tam som toho typka zatvoril. OK, tak tu ani nejdem, kamo. Zatiaľ sme tu ani takú akciu, ako nemali rýchlo, bež... Štít, minigun a light. Oh my god. Tak, skryto. Počkaj, kde tu bola tá? Už viem. Tu takto dozadu. Close. Oh my god, kam? Ja idem naspäť. Čo je tu? Tu sme boli ešte na začiatku videa. No a tu sa nič nedá robiť ako... Naozaj. Tak. Wow, kamo, tak to bolo hodne tesné. Poď. Dobre, ja nemám náboje. Ja na týchto nemám. Musíme zdvihnúť 3, 2, 1, poď. Idú von. Naladám.
presne tu som chcel ísť, sa mi zdá. Áno. Yes. Krása. A viem, že za týmto tu sú také veľké, že Big SCPčka. Ideme sa na to rovno pozrieť. Tu ideme bránu. Tu som bol, ale všetko sa tak zmenilo. Lebo predtým ste tu mali vždy také, že helikopters, to tam je dačo? Je tu dačo? Vôbec. Asi nie. Tak asi nič tu také nie je. Idem naspäť. Rýchlo. Dačo som počul a... Čo to je? Lebo keď som to hral, no tak si pamätám, že tu dali veľké helikoptéry. Ale ja ani neviem, že či som na dobrom mieste. Alebo nie. Ja strám do prázdna. Čo je tu za SCPčka? Haló, poď na mňa. Pozri, jak sa tu točím. A idem naspäť. Ja som vedel, že to nie je dobrý nápad. Kámo, viete, kto je to? Tento to je asi... On je nasratý. Ešte na ho začnem. Pozor, lebo on... Aj zle. Nie, otvor to! On tam zabíja ľudí. To je zle, toto je zle. Nemal som ho nasrať. Musíme do neho páliť. Dobre. A takto asi končíme dnešné video. Takže určite nahoďte na kanál Lixar odber a rovno tam dajte aj like a vidíme sa na ďalších videách. Čaute.